Už kameruje ti teraz. No, a za to ťa budem brať? Takto a takto hore. No, a poď. Takže, Ujo, dobrý deň. Dobrý, čau. Dobrý večer. Ale hlavu dole. Dopredu. Dopredu hlavu, dobre? No, poďme. No, poďme na to. Nie, zle. Ja už som zle, už som išiel. Zle. Druhé. Hlavu dopredu. Som išiel dobre, ale potom som to ako ukúpil. Hlavu dopredu. Hneď, jak sa ideš dvíhať, hlavu dopredu. No. Už hneď tu, až dopredu odáhať. Hneď, hneď teraz, no. No. Keď spravím zle, tak mi potom ukážu. No, no poďme na to. No. A kde si ty? Nie, to som slabo tak. Kde si ty a kde je? Ujo, poďte vy. Ja ti ukážem. No? No, a teraz dopredu. No, to je iná liga toto. To je. Ja? Však ja som bol skoro na zemi. Kde ja som? Ja...